No tak dávaj. Haló? Môžem štartovať. Výborné! A prečo mám tak malý boost? A toto teda vôbec za to, aké lenivé je. Počkaj, sa musím rozjazdiť, som dlho nejazdil. Arce, sam aj ty? No poď. Vám ukážem, jak sa jazdí. Áno, takto sa nejazdí. Au. OK, takže takto narážačky, chlapci, do mňa. Hej, narážačky, ja do narážačky. Dobre. Čus. Áno, prečo mi to nedá teraz turbočku, keby sa mi hodilo? Tu dáme si víkendovú jazdu, hnívý pani s tým oným kšápom preč. Takto. Počkaj, kde pôjdem? Au, toto som nestiel, toto som pokašľal v zákrute. Au. Dobre, to bolo vypočítané. Keď si v skvade. Kámo! Pivo zase. Zetrix ani náhodou, čo by si tu robil, prosím ťa? Tady to si to obejdeme, nenarazíme. Kúkaj, ty drifty, videl si to? Videl si drifty? Dúfam, že ma čo nikto nepredbehne. Počkaj, nie. Hovorím, nie, a ty ho zebereš. Fajn. To do zakrutky. A že by som prvý? Mníšek, si hrozný frajer. Díky, kámo. Díky moc. Ukáž, jaký mi to dalo rank. No, ešte kúšti chýba. No mám som spokojný sám so sebou. Však spravili by sme štúdiu. No ja som do toho spokojný. Idem stream snipovať. Kovár sa sám. Ko ide stream snipovať? Počkaj, ale ja sa s tým napiť. Stíham. Ale mohla by hrať toto voľa kakša muzika, ne? Mňa ste stream snipovať. Jak dlho hraješ Fortnite? Asi 2 roky. Rok a 3 štvrte. Tak voľa ako. Au. Hní mi tú kraksňu. Idem si pre rank Silver 2 alebo 1 to bude.
Ach, si sa mu grala, áno. Jak ide strip snajpovať, alebo ako? Ja ťa znám z TikToku, áno, tak to ma teší, že si sem došol, kámo, to ma teší, moc ma teší. Mám tu viacerých pandov, čo ma poznajeli na TikToku. Myslel som to nie! Kámo, táto tu sú trestné body, čo robíš? Skončil som 10 skrz takéto sprostú chybu. Sorry chlapci, nevšimám si teraz 6, momentálne závodím. Kde? Dobre. Teba som chcel stream snipovať, áno, Arsesan, takto. Takto, áno. Kamaráde. Tu som pokázal celý závod. Čo robíš? Čo to tak lítá po cete? Že to takto nelítalo? 30 sekúnd. No pekne, môžem sa hambiť. Ale pozri, čo robí tá hra? Ja odradím, áno, super, to ma teší, chalani. No tak Silver 3 nedáme, nevadí. Next race. Daj mi ďalší závod, haló. Halot? Halot? Ja odradím a... Čo teraz? Čo teraz? Čo teraz, Arsesan? Čo teraz? Inak tomu Serus a neverím tomu, že to dodno dáš. Lebo takých špekulantov som tu mal, vieš? Dobrý chlapci, nevšimám si čest. Hej, dočkaj, ja som zabudol toto, že je to tá hnusná trať toto. Počkaj, rozjazdy, chlapci, rozjazdy. Drsilajnu, dobre. Dobre, drž lajnu. Uhni! Ideš blokovať? Dobre, tak to spravíme takto. Kamo! Ne. Safra. Pozri čo robí, jak ma tlačí ven. To ste nečakali vyšmejdi, čo? Že takto s vami vypečem na hrudách. Počkaj, ešte mi daj mi turbo. Jasné, nedal mi turbo. Nasrať. Yep. Ukáty som. Ani není dobré. Ne.
Ktorý ti? Toto nevyhrám, nevyhrám to. Nie! Stotiny sekundy, chlapci tu hrajú, stotiny sekundy! Musíš vyhrať, aby si zistil. Cez 50 by som dal. Arce sám, nerob si starosti. Díky, že ste chalani na streame, ale nemusíte si robiť starosti. No daj mi rank! Jap! Táto teraz zase. No súpíš, pupíš. No poď, poď Karle, poď, dávaj. Spočinu, daj. Áno, toto som nevedel. Vidíš, čo sa ja všetko dozvím po dvoch rokoch? Tak to... neblázni sa, neblázni sa, Karle, neblázni sa. Kde ma to furt ťahá? Toto bolo hezké. Kámo, jak je to auto lenivé. Kde zas ide? Kde tam do koreli? A pozri, jak ma blokuje. Špínok. Uhnite! Level up! Počkaj. To je ako, že mi dali 30 sekundový distanc, to nemyslíš vážne. Safra práce, chlapci. Kámo, tak toto som prešvihol. Myset. Vola, čo som myslel. Vola, čo som myslel, chlapci. Posledné kolo alebo druhé kolo?
Pekne. Zasnou volá čo mysl. No, sedme mysl. Jau, dobre. Hrávaš. Čo ti, ja vím tom. Ani ma to nezaujíma absolútne. Hrám, ide to. FPS-ka ma nezaujímajú. Red Dead lobby. No, dám ešte ten závod. Stafra. Searching, hľadaj. Nakopnem ho, sleduj na to, vidíš, ako nakopával? Prečo som zás prvý? Zás 22% boost, prečo? Dočkaj, túto trať poznám. Vypadni! Takže takto hoši, takto sa budeme hrať. Hehehehe. A tam bol voľaký tajný tunel. My to musíme vyskúšať aj aké tady všetci chodia. Ja ta. Haha, ak to špinavo idem, jak vy, tak aj ja. Na, tu máš boost. A čau. Sakra, ten som minul. Uhni. Uhni. Pozri, jak sa lepá. Pozri, toto ide o všetko, chlapci, o všetko ide. Sleduj. Tretí? To čo má byť? Jakže tretí? Aha, rovnaké časy. Toto ja nehrám teda. Čo za ker? Rovnaké časy, aha, pozri. 2-4, 997 na 100. 2-4. Return to lobby.